jak ty vymáčiš svoje detstvo tým trúbom. No, to je možné. Teda ja určite, ale... Ešte spravil dneska, dal si číri mám na ruke a dal si do oka, ešte do nemocnice na vychle v oka. Ešte do nemocnice. Lebo on tak briskal, že si musel aj zlítať do nemocnice. Hugo? To nikdy nespravil. Hugo? To nemohla chytiť jednu do bazéna. Tak na 5 minút. A že niečo niekde neviem, kto držal. Ale už viem, už keď som doma v sobotu mu to povedal, že sa nechce toho neklidíka, alebo celý ostra oči bude to štípať dobre. Tak teraz musím mať všetky odkovky do oka. A ešte nejaký krém, či čo? Prosím ťa, a to, že na tom nezomre, ale... Čo, toto sa prvý mi hovoril Čašník, že toto sa mu stalo v Španielsku, keď bol? Ale dobre, a chalapeno z niečo Ale on si nedal do oka, ale on si povedal, že on mal takto prestal nos. Tak nenadýchneš. Ale to bolo tak, že nejaký hostel od neho čili a im to tam rástlo na záriadke, tak proste, alebo že mali takéto vysušené, ale vnútri, takže som takto nadrvil, že 3 gomištičky odniesol a jak sa vracal, tak proste neviem čo, že pociltrel, ale teraz